Tí, ktorí doteraz čítali Kód 7, hovoria, že to je môj najdramatickejší príbeh. Ja sa tomu veľmi teším. Veľmi som rád, že vraciam do deja hlavných hrdinov, ktorí sa zdali, že už možno, že sa im stalo niečo veľmi nepríjemné v Kóde 9 a v Kóde 1. A posielam ich do najšťastnejšej krajiny na svete, do Butánu, ktorá je jediná krajina, ktorá nemá kritérium hrubého národného produktu, ale hrubého národného šťastia. A fascinujúce na tej knihe je, že Slováci, slovenskí hrdinovia, posúvajú v súčasnosti históriu sveta. Takže treba si tak troška zvykať aj na to, že môžu aj Slováci ten svet posúvať, nemusí vždy len svet niekam posúvať nás.